Ahojte, volám sa Miška. Ako všetci študenti politológie, aj ja musím na konci roka odovzdať hotový projekt. No a keďže som sa už ako dieťa zaujímala o paranormálne a hrôzostrašné javy, spolu s mojimi kamošmi Jarom a Katkou sme sa vybrali vyriešiť jednu záhadu. Ten zvláštny fenomén sa medzi ľuďmi opakuje so železnou pravidelnosťou každé 4 roky a rovnako záhadne aj mizne. Napriek tomu na nich zvyčajne zanechá určité stopy. U miestnych obyvateľov panuje povera, že by tu dokonca mohlo ísť o viacerých páchateľov. Ideme sa na to pozrieť. Dobrý. Dobrý. A čo vy odo mňa chcete? Toto? Ach, jaj. Ty, tak, fuj. Naše ďalšie kroky viedli priamo na miesto, kde vraj možno pozorovať tie nevysvetliteľné úkazy. Debil. Teraz ješ. Zdá sa mi, že sa motáme stále dookola. Neviem, ale prestáva sa mi to páčiť. Celý deň sa okolo nás dejú čudné veci. Všetci máme strach. Viem, že nás niekto prenasleduje. A mám takú zvláštnu predtuchu, že do rána nás bude o jedného menej. Chcem preto odkázať všetkým, ktorí nájdu túto videokazetu, že som Jarka fakt milovala. Ja viem, že chodí s Miškou a že je to moja najlepšia kamarátka a že som s ním nemala spať. A ešte odkážte mojej sestre, nech nenosí moje veci. Jaro? Miši, našla si ho? Nie. Počkaj, Miška, nechod tam! Miška!